1. júla tohto roku bol v Kežmarku spustený nový parkovací systém. Ten je podľa slov primátora Ferenčáka za posledných 15 rokov najväčším zásahom v rámci cestnej dopravy v samotnom meste. Prvé 3 skúšobné mesiace má teda za sebou a tak sme zisťovali, ako sa osvedčil. Ešte pár dní a takýto lístok za stieračom vášho auta už bude minulosťou. Keďže je tu veľká zmena a nebolo zmyslom, že hneď ideme vyberať pokuty, ale že necháme nejaký čas a priestor, aby si Kežmarčania zvykli. Spoplatnenie parkovania v centrálnej mestskej zóne prinieslo 300 parkovacích miest, ale i zjednosmernenie niektorých ulic. Spočiatku podľa môjho názoru bol v tom chaos trošku, lebo keď som kúkal na to kvantum dopravných značiek protismerných, tak to bolo také trošku divoké, by som povedal. Ale v konečnom dôsledku teraz už vidím, že je trošku v tom poriadok. A tak po 3 skúšobných mesiacoch upozorňovania bude parkovacia služba hlásiť auta bez lístkov mestskej polícii. Ak budeme mať hlásené takéto vozidlo, ktoré nemá na prístrojovej doske parkovací lístok, bude vyslaná hliadka, ktorá rieši v blokovom konaní spravidla do 30 eur. Na spoplatnenie parkovania mali ľudia rôzne názory. Najviac kritiky sa mu ušlo od podnikateľov v centre mesta. Či to ovplyvnilo naše pôsobenie, hej, tu ako náš obchod, to parkovanie, tak áno, ovplyvnilo to, lebo ľudia, ktorí sem prídu, musia si kúpiť parkovacie, povedzme, hej, neviem, lístok alebo také niečo a majú s tým problém. Musia ísť dole do automatu, kúpiť si to, prísť sem a pritom sa to zastavia len na pár minút, hej, takže strácame zákazníkov. Mne vyhovuje veľmi, keďže predtým to bolo všelijaké s týmito rôznymi poplatkami, keďže tu stáli rôzni ľudia v tých budkách a bolo to také, no, tu 20 centov, tu 30 centov a každý si pýtal niečo iné a takto je to presne dané, koľko minút tu sme, toľko zaplatíme a nie je to ani drahé, takže pre mňa veľmi dobré, ja som spokojná veľmi. Ja si myslím, že aj tu je to lepšie, pretože parkovali z jednej strany, parkovali z druhej strany, nie je to jednosmerka a koľkokrát človek teda musia kľúčkovať kadejako, aby sa dostal z jednej strany na druhú. Problémom sa na teraz javí najmä nedostatok parkovacích automatov. Napríklad na ulici Baštová sa lístky kupujú ešte v tzv. Búdke. Rátame so zriadením alebo s inštalovaním ďalších nových parkovných automatov. No a pre všetkých záujemcov je tu aj možnosť vydania parkovacej karty.